Po horúcom lete sme si užívali aj to babie. O niečo horšie si budeme užívať vyúčtovacie faktúry. Spotreba energie letnej sa vyrovnáva s tou zimnou, vykurovacou. Častejšie si montujeme klimatizáciu a musíme aj viac zavlažovať. Spotreba elektriny aj vody teda rastie. Vítajte pri sledovaní relácie Energetika, v ktorej sa vám budeme snažiť poradiť, ako to všetko lepšie znášať. Keď sa vonkajšia teplota šplhá nad 30 stupňov, tepelná pohoda okolo 21 až 24 stupňov sa nedá v bežných domoch a bytoch, dokonca ani v tých zateplených, udržať bez dodatočných opatrení. Ísť do klimatizácie, alebo je efektívnejšie zvoliť externé žalúzie, teda tienenie alebo chladenie. Každopádne si myslím, že žalúzie sa môže vždycky hodiť a je rozumné namontovať, lebo dnešné domy majú veľké presklené plochy a tým pádom už len prístup slnka zabráni ohrievaniu vnútrajšku. Klimatizácie, každý vie, že je to fúkaný vzduch, chladný. Na klimatizáciu je háklivé naše zdravie a aj elektromer. Klimatizačná jednotka je v letných mesiacoch stále väčším žrútom elektrickej energie. Obrovské teplotné výkyvy, ktoré nám príroda nadeľuje v poslednej dobe, sa snažíme riešiť chladením. Samozrejme je to energeticky náročné zhruba tak ako kúrenie. To si málo kto uvedomuje, že vykúriť niečo, to je automaticky nás niečo stojí. A vychladiť samozrejme, a je to v podstate ten istý ekvivalent. Skoro jednak jednej, kúrenie a chladenie z hľadiska energetiky. Len energeticky môže byť náročnejšie to chladenie, lebo tam sa snažíme za krátku dobu dosiahnuť podstatné zníženie teploty. Klimatizácia nám spôsobuje to, že v lete sme z nej často nachladnutí. Okrem toho majú s klimatizáciou závažné problémy reumatici a kardiaci. Externé žalúzie šetrí náklady spojené s klimatizáciou počas letného obdobia. Dom s exteriérovými žalúziami dosahuje totiž výraznú úsporu elektrickej energie, ktorá je spojená s klimatizáciou. Pokiaľ je exteriérové tienenie správne umiestnené na dome, tak nám spraví rozdiel teploty 7 až 10 stupňov v rámci letného obdobia medzi exteriérom a interiérom. A keďže sme stále bližšie k pani zime ako k najbližšiemu letu, ponúkame vám záverečné až typicky zimné odporúčanie. Majú exteriérové žalúzie dobré tepelnoizolačné vlastnosti, to znamená, že keď sú v zime zatiahnuté, tak výrazne pomáhajú zlepšiť tepelnoizolačné parametre okna. Ak teda necháme žalúzie celú noc stiahnuté, zabránime prechodu tepla a neželanému úniku tepla do exteriéru. S vodou je to ako s elektrinou, ba dokonca horšie. Elektrínu si dokážeme vyrobiť, vodu však nie a jej spotreba stúpa. Aj preto sa hovorí, že je nad zlato. Aj toto nepríjemné konštatovanie potvrdilo tohtoročné leto. Žiaľ, nemôžeme všetko vinu hádzať len na globálne oteplovanie, ktoré spôsobuje, že jar sa skracuje a nástup leta je čoraz skorší. Stále viac preto využívame vodu na bežné polievanie trávnika. Mnoho Slovákov minie až o 50% viac vody, ako skutočne potrebujú na udržiavanie vitálnej záhrady. Hlavnou výhodou automatických zalačovacích systémov je práve úspora času a úspora vody. Je to dané tým, že prioritou pri navrhovaní automatických zalačovacích systémov je práve efektívne, racionálne a presné dávkovanie vody rastlinám podľa ich potrieb. Automatická závlaha znižuje náklady na spotrebu elektrickej energie. Avšak deje sa tak za predpokladu, že automatickému zavlažovaciemu systému dodáva vodu nejaké elektrické čerpadlo, tak v týchto prípadoch môžeme hovoriť o úspore elektrickej energie týmto systémom. Tých dôvodov je viacero. Jedným z tých dôvodov je už spomínaná samotná úspora vody a ďalším takým dôvodom je to, že správne navrhnutý zavlažovací systém dokáže dodať to potrebné množstvo vody tej záhrade za omnoho kratší čas, ako napríklad vy tou záhradnou hadicou. To znamená, tá závlaha ide kratšie, aj to čerpadlo ide kratšie a o to vlastne viacej šetríme tú elektrickú energiu. V konečnom dôsledku naša duša poukreje pri platení za nižšiu spotrebu elektriny a oči pri pohľade na trávnik či záhradu. Dvojnásobne to platí vtedy, ak ste na zakladanie nového trávnika využili jeseň.
Ak to spojíme s montážou automatickej závlahy, stačia 2-3 dni a je po všetkom. O trávnik sa ale treba starať celý rok. Preto naše odporúčanie je jednoznačné. Pri závlahe trávnikov používame pravidlo, že postrekovače by mali byť nainštalované na dostrek. To znamená, jeden postrekovač dostrekne na ten ďalší a na ten ďalší. Čiže snažíme sa tú vodu distribuovať po tom trávniku čo najrovnomernejšie. Jednoducho povedané, pri automatickej závlahe trávnika by sa nám nemalo stávať to, že niektoré miesta máme príliš suché a niektoré zase príliš prelažené. A je tu ešte jeden moment. Vďaka nastaviteľným záležacím hodinám polie máme vtedy, keď je to najúspornejšie a keď je to aj pre tie rastliny najzdravšie. Táto doba je skoro ráno pred východom slnka, kedy je teplota vzduchu počas dňa najnižšia, čiže ten tepelný šok pre tie dané rastlinky je najmenší a aj výpar z tej závlahovej vody je najmenší.